to nech mne jít, nech mne jít, bude klid. Žádnej pláč už nespraví. Takže teraz sa blížime k jaskyni Zlá diera, alebo Zlá džúra, ako to volajú východniari. Táto jaskyňa dostala svoj názov podľa toho, že tu kedysi neboli lesy, ale boli tu luky a pasienky a pasoval sa tu dobytok. A občas sa stalo, že nejaká kravička spadla dole, a že proste odtiaľ nevytiahli živu, takže dedinčania začali volať jaskyňu Zlá diera. No, a môj otco sa rozhodol, že si prístupne jaskyňu pred 6 rokmi. Inak do jaskyň chodíme úplne od môjho útleho veku. Mám, tuším, doma nejakú fotku, ako ma tam pridájali. Takže fakt, ako ja to mám také povinné, pretože otco je speleolog a mamka vlastne takisto. No a on si prístupnil túto jaskyňu, takže v lete tu so sestrou pomáhame ako sprievodkyne. No a ja by som nás tam aj vzala dole, ale bohužiaľ tam teraz zimujú netopiere, takže ich radšej necháme odpočívať takto. Summertime and living is easy. Takže do jaskyne sa bohužiaľ nedostaneme, ale môžeme ísť aspoň do tej našej chatky, ktorú máme hore a tam ma už čakajú naši rodičia. Dáme sa tam niekto ničo, lebo je strašná kosa. Takže, toto tu sú moji rodičia. Toto je moja mamka a toto je môj tatík, takže... Vítajte u nás. A pôjdeme asi dovnútra dať si nejaký čaj alebo kávu. Presne tak. Podľa mnohých najlepšia speváčka, ale Katka musí ukázať, že sa z nej naozaj môže stať superhviezda, teda superstar. Keď je jaskyňa otvorená, tak my tu normálne bývame, takže tu musíme mať všetko príslušenstvo, aby sme to tu vydržali. Máme tu sprchu, ako vidíte. To je domáca výroba, samozrejme. Ďalej, tam vzadu je kadibudka. No a takisto tu máme aj kôlničku, kde sú rôzne náradia, drevo a tak podobne. A ešte tu máme aj tečúcu vodu, takže takto ustrojená chodím do jaskyne. Ako perimiada. Zašli sme až do kníhkupectva a otázka sa nezmenila, komu by ulica dala divokú kartu. Aj keď to tak nevyzerá, toto je stále kníhkupectvo a pýtame sa rovno za barom, že komu by si ty dala divokú kartu? No, tak moju divokú kartu by som dala Monike Zazrivcovej. Peter Kotula. Takže ja by som sa rozhodla pre Adama Ďuricu, pretože sa mi páči jeho hlas. Odkážeme, díky. Ďakujem. Ja myslím, Zašu. Jednoznačne pre mňa. To jednoznačne. Najlepší. Ako sa volá? Adam. Neviem, fakt, sorry. Peter Kotula. A koho by ste posunuli do finále? Adama Ďuricu. Takže poďte ďalej. Toto je moja izba. Trošku psycho. Teda väčšinou to hovoria všetci, keď sem prídu. Sú úplne akože trošku mimo z toho, že čo to tu všetko je. My máme strašne veľa vecí v byte. Kamarát sa jeden minulý smial, že ešte jednu vec kúpim a prepadneme sa asi k susedom dole. Ale neviem, nám to vyhovuje zatiaľ. Strašne rada mám túto stenu, na ktorej mám všetkých mojich obľúbených maliarov a mám tam takisto fotky všetkých mojich milovaných kamarátov, rodiny. Tu nám má sestra svoj kútik a tak rôzne prosto. No tak samozrejme, že ak rodičia máme z toho veľkú radosť, aj keď na druhej strane neviem, no keď tak na to pozerám, tá medializácia a ten stres, ktorý majú pri tom zažívať, hej, tie decka, tak si myslím, že no neviem, či to stojí až dakedy za to, aby až na taký vrchol sa človek dostal. Spievať treba pred publikom a Katka si ho vie nájsť. Uvidíme, koľko fanúšikov si nájde vo väčšom prostredí. Už keď sme ju videli na tej obrazovke, tak prvýkrát to bol taký šok, že Kačana je taká zmaľovaná, hej. Neboli sme zvyknutí na to, pretože vôbec sa nemaľuje. No ale tak no, je pravda, že vyzerala pekne, no. Ona svojím spôsobom vôbec nepozerá na to, že treba, čo ľudia povedia, tak hej, keď sa jej raz dačo páči, viem, že máme napríklad taký problém doma s jedným kabátom, hej. Kúpila si kabát v second hande za 100 korún, oranžový, ale totálne oranžový, hej. Má ho jediná v Prešove, má taký kabát a určite ju auto neporazí, lebo ju naďaleko je vidno. No a pre ten kabát stále máme doma také, nie že roztržky, ale skrátka mne sa strašne nepáči.
a Katka by ho stále nosila. No tak tiež v jednom médiu sa vyjadrila, že má strašne obľúbený kabát taký oranžový a že mamka by jeho najradšej spálila. A tak ja už to tak beriem, že Katka je Katka, no tak. To nemusí. Netlapiať.